Pre krásu chvíle nezabúdaj žiť. Pre krásu žitia precíť chvíľu. Nech každý moment dovolí ti byť ozajstným človekom. Ticho je veľmi vzácny element, ktorý nám dovoluje veľmi hlboko porozumieť príčinám aj následkom seba samých. Nezáleží na tom, ktorou nohou vykročíš, či ľavou alebo pravou. Vždy spravíš len prvý krok. Záleží na tom, ktorým smerom. Hovorievame, že tá vec má tak ohromnú silu, že nás úplne opantala. A vari nie, naša slabosť má tú silu, že jej to dovolila? Myšlienky múdrych ľudí nám dovolujú urobiť hlboký vhľad do seba samých. A pokiaľ im správne porozumieme, inšpirujú nás k vhľadu ešte hlbšiemu. Nepovažujme za slabosť to, keď zlyháme alebo spravíme chybu. Považujeme za slabosť to, že nenájdeme silu a pevnú vôľu, aby sme tomu porozumeli a poučili sa z toho. Každý z nás je jedinečný, ale každý z nás túto jedinečnosť musíme v sebe objaviť, aby sme túto jedinečnosť potom mohli zúročiť a použiť v prospech celku. Ak si dovolíme pozorovať seba samých, potom sme porozumeli tomu, kadiaľ vedie cesta k múdrosti. Sme veľmi malí na to, aby sme zmenili svet, ale dosť veľkí na to, aby sme dokázali zmeniť seba samého.